Mimochodom, môžeme veľmi počuť aj žiadu spoločnosti D6 Bratislava. Po veci pridané na frekvencii 90,8 MHz medzu a dobce 97,8 MHz s trobkou. Za spoločnú sa dostavili pán Michala a pán Tanšek Maron. Ja prosím asi o spoločnosti pána Marona. Áno, spoločnosti. Ďakujeme. Spoločnosť dovala všetky podpory, čo je zákon. Spravodajčom tejto veci je pán Šiandová, nech sa páči. Deň, ja mám veľmi stručná, nakoľko máme trošku skroz. Účastník konania je držiteľ licencie s platnosťou do 10.2.2021. Vysiela 24 hodín denne, je vysielateľom multiregionálnym, toho času držiteľom 47 licencií, ja tam na celého územia Slovenskej republiky. Máme od vás v žiadosti priložené všetky podklady, podrobnú analýzu aj programové skladby, aj proste všetky náležitosti, ktoré sú potrebné na to, aby ste mali možnosť sa licenciu dostať. Moja otázka je, nakoľko túto licenciu je niekoľko žiadateľov, tak chcela som sa prioritne opýtať, prečo si myslíte, že práve teda vám by sme mali túto licenciu udeliť a možno druhá otázka s tým súvisiaca, že asi aký časový horizont vidíte rozvysielanie tejto frekvencie, teda týchto dvoch frekvencií, pokiaľ teda by ste vyšli. Ďakujem pekne a ak dovolíte, ja sa predstavím aj tým členom, s ktorými sme ešte nemali tú čest. Moje meno je Ivan Antala, som generálny riaditeľ Rádia Express, František Maron, náš technický riaditeľ. A žiadame teda o tieto dve frekvencie. Vzhľadom aj ten náš časový sklz, mám to tu po bodoch, čiže najskôr začnem povedzme z programového hľadiska, čo z nášho pohľadu pre daný región, pre danú oblasť, o ktorú žiadame, vieme priniesť najrýchlejší dopravný servis pre vodičov v danom regióne, vieme priniesť spravodajstvo a dopravný servis non-stop 24 hodín a vždy naživo ako jediné súkromné rádio. Máme letný tábor Detský skutok pre deti zo sociálne slabších rodín aj z tohto regiónu. Máme víkendové pozvánky na kultúrne spoločenské akcie aj v tomto regióne v rámci programov Expressity non-stop Milujeme víkend. Ako jediné súkromné rádio vysielame rozšírené spravodajské bloky o 7. a 12. hodine, obsahujúce aj informácie z tohto regiónu a pre tento región. Máme publicistickú reláciu naživo s Braňom Závodským, zaoberajúcu sa témami, ktoré ovplyvňujú aj životy obyvateľov v tomto regióne, zdravotníctvo, školstvo, mzdy, dôchodky, sociálna starostlivosť a podobne. Máme najpočúvanejšiu rannú show na Slovensku, ktorá ponúka komplexný balík užitočných informácií každé ráno aj pre obyvateľov v tohto regióne, teda správy, počasie, dopravný servis, zábavu. Organizujeme spoločenské udalosti aj v danom regióne, plus aj ľudia v rámci rádia, ktoré má cez 80 zamestnancov, sú aj z tohto regiónu. Mojím ďalším argumentom je ekonomická udržateľnosť, čo je podľa mňa veľmi dôležitý parameter pri posudzovaní toho, komu bude tá frekvencia udelená, či je to povedzme žiadateľ, ktorý má históriu alebo predpoklad, potenciál na to, aby bol schopný danú frekvenciu aj dlhodobo udržiavať a zvelaďovať, rozširovať. Najefektívnejšie využitie spektra Rádia Express je môj ďalší argument s momentálnym pokrytím výkonom 88,5 vyžiarením 88,5 kW v podstate nižším než akýkoľvek iný celoplošný náš konkurent a napriek tomu najvyššia počúvanosť, náš najbližší konkurent komerčný má počúvanosť zhruba polovičnú oproti nám. Tým pádom ekonomicky udržateľné, ale zároveň ekonomicky prospešné najvyššie odvody na daniach do rozpočtu a zároveň aj najvyššie odvody do autorských zväzov. Pripomeniem, že minimálne od roku 2005 sme nedostali žiadne frekvencie uvoľnené po inom vysielateľovi, respektíve žiadne také, ktoré by sme si sami nekoordinovali, napriek tomu, že sme sa o ne veľakrát uchádzali. A aj tie, ktoré sme v začiatkoch dostali, tak boli buď blokované alebo považované za ekonomicky neatraktívne. V začiatku sa nám podarilo vďaka našej aktivite vrátiť do hry tie frekvencie, ktoré boli dlhodobo blokované kvôli leteckej doprave ako Kamzik, Makovica, Modrý kameň. A ešte dôležitá informácia určite aj pre členov rady. Od roku 2011 do konca roku 2017 sme mali iba dve správne konania, z toho jedno bolo zastavené. A za roky 2016-17 sme nemali ani jedno správne konanie na rade. Kde nás bude po novom počuť, ak by sme dostali zhruba o 1% populácie vyššie pokrytie a samozrejme okrem Laboriec a Stropková ešte Svidník, kde nás momentálne nie je dobre počuť. Tak, čo sa týka termínu rozvysielania, tam predpokladám, že do 3 mesiacov od
právoplatného rozhodnutia rady sme schopní to spustiť.